tak som určite tak zvykal určite. Želám vám krásny dobrý deň, vážené dámy, vážení páni, milé novinárky, novinári. Dovolte mi, aby som vás privítala na tlačovej konferencii, ktorá sa bude venovať veľmi zaujímavej téme a má taký podtitul Zdravie bez kompromisov, ako zvládať rýchle tempo. No keby to bolo také jednoduché, že by sme dostali nejaký manuál a akčný plán, ktorý treba dodržiavať, aby sme mali pevné zdravie a aby sme mali vysokú výkonnosť, ale všetci dobre vieme, že zdravie je nevyspytateľné a že nám do života často prichádza mnoho premenných, ktoré vedia zamiešať karty a koniec koncov myslím si, že mnohí z nás pocítili aj začiatkom roka 2025, že nám nebol po tej zdravotnej stránke úplne naklonený, pretože lekári zaznamenali extrémny počet a nárast chrípkových ochorení a taktiež aj respiračné ochorenia. A to nám len ukazuje, aké je dôležité budovať si dlhodobo našu imunitu a starať sa o naše zdravie. Niekedy to nie je úplne jednoduché, pretože žijeme vo veľmi rýchlom tempe, máme extrémne pracovné nasadenie, a to zdravie niekedy máme na poslednom mieste a to až do chvíle, keď sa ocitneme pripútaní na lôžku, absolútne unavení, vyčerpaní a chorí. A preto sa aj dnes budeme rozprávať o tom, ako sa o to naše zdravie správne starať, ako si nastaviť životný cyklus a vlastne aj ten celkový životný systém, aby sme vlastne boli zdraví, aby sme boli fit. A ako aj zvládať to pracovné nasadenie, ktoré často má vražedné tempo, a ako sklbiť prácu a kariéru a materstvo a domácnosť a akú úlohu v tom zohrávajú samozrejme aj vitamíny, zdravá strava a rôzne výživové doplnky. Takže to je taká agenda dnešnej tlačovej konferencie. No a ja sa veľmi teším, že môžem medzi nami privítať naše ctené hostky. Tentokrát to vyšlo tak, že sme čisto v ženskom kruhu, ale ja sa z toho veľmi teším. Budeme v sobotu na Deň žien, takže toto je taký predvoj a áno, je to veľmi tematické. Dovolte mi, aby som vám mohla predstaviť Modr Janu Bendovú, PhD, skúsenú všeobecnú lekárku, ktorá sa, dobrý deň, vo svojej praxi zaoberá aj tým, že občas k nej prídu pacienti s oslabeným imunitným systémom, čo si koniec koncov dnes určite rozoberieme. Ďalej medzi nami vítam Patriciu Hiršnerovú, zakladateľku organizácie Pracujúce mamy, ktorá nám porozpráva viac o tom, ako práve nájsť ten work-life balance a nie je to len mýtus, naozaj si dokážeme nejakým spôsobom usporiadať tie priority tak, aby sme zvládali aj prácu, aj rodinu. A vítam medzi nami aj Lenku Tekeliakovú, modelku, influencerku a zakladateľku módnej značky Lorin. Ahoj, dobrý deň, ktorá nám porozpráva viac aj o svojom životnom príbehu, pretože si nedávno prešla aj vyhorením. Takže vítajte dámy ešte raz. Začneme pani doktorkou. Ako už bolo povedané na začiatku, tak táto chrípková sezóna bola pre mnohých z nás veľmi extrémna a vy ste to možno tiež zaznamenali vo vašich ambulanciách, vo vašej ambulancii, že ľudia mali také trošku ťažšie príbehy chrípky. V čom bola táto sezóna iná a možno náročnejšia oproti tým minulým rokom? Všetci sa stretli v ambulancii. Máme za sebou naozaj veľmi náročné obdobie v ambulanciách. Dve silné vlny chrípky, k tomu čierny kašel, ďalšie respiračné ochorenia. Boli choré naozaj celé rodiny, asi málo kto z vás to prežil zdravý, ale už nám toto obdobie odoznieva, ako prichádza jar, ale žiaľ, niektorým ľuďom zostal kašel, taká únava, nezvládajú svoje bežné pracovné tempo a to všetko v dôsledku vlastne prekonania týchto respiračných ochorení. A najviac sa to odrazilo u ľudí, ktorí dlhodobo boli niečím unavení, vyčerpaní, či už chronickou chorobou nejakou, alebo stresom a u starších ľudí samozrejme. Veľakrát sa hovorí o tom, že sa treba starať o ten náš imunitný systém a že sa treba pozerať aj na zdravie také dlhodobé, neriešiť to zdravie len vtedy, keď už nám začína prihárať. A ako sa na to pozeráte vy? Čo môžeme aj napriek tomu vysokému životnému tempu, ktoré vedieme, urobiť každý deň pre naše zdravie? Možno nejakých takých 5 bodov, keby ste nám vedeli dať a užitočných rád. Čo sa dá sklbiť aj s tým vysokým tempom?
čo by malo byť súčasťou každodennosti? Stretávam sa častokrát s tým, že keď horí, tak ľudia iba hasia, jednoducho sa nadoplňujú ničím, idú do práce napriek tomu, že sú chorí, ale naozaj to zdravie treba budovať dlhodobo každodennou starostlivosťou. Tá starostlivosť je založená na 4 pilieroch. Dalo by sa povedať, že ako predstavte si to zdravie, tú imunitu, ako takú pevnosť, ktorá musí mať silné základy a keď príde potom tá výroza nejaké respiračné ochorenie alebo chrípka, niečo vážnejšie, že sa tie základy neotrasú tak jednoducho tá pevnosť odol. A tie 4 piliere sú asi všetkým známe. Prvé je niečo také jednoduché ako spánok. Keď niekto spí dlhodobé, menej ako 6 hodín, tak to telo jednoducho nie je pripravené čeliť takýmto výzvam. Druhým tým pilierom je zdravá strava, čerstvá, pestrá, s dostatkom ovocia a zeleniny. Tretím pilierom je pohyb, ideálne na čerstvom vzduchu, ideálne spojený aj s otužovaním samozrejme. A tým štvrtým dôležitým pilierom, o ktorom sa v poslednom období začína viac hovoriť, je duševné zdravie, duševná pohoda, pretože naozaj duševná nepohoda znižuje imunitu. To je dokázané. Na to, aby sme si budovali imunitu, tak mnohí z nás siahajú okrem týchto 4 pilierov aj po výživových doplnkoch a rôznych vitamínoch. Ako ich vnímate vy? Ako skôr takú podpornú liečbu, keď už príde tá choroba? Alebo ako nástroj, ktorý naozaj vie dlhodobo podporovať imunitu a vie spraviť z človeka trošku odolnejšieho jedinca? Naozaj taký zdravý človek, ktorý má vyváženú pestrú stravu, výživové doplnky nepotrebuje, aspoň nie v bežnom živote. Ale keď príde obdobie náročnejšie, či už po fyzickej stránke, viac športuje alebo má zmení prácu, a tá je fyzicky náročná, je to pre telo záťaž a vtedy má vyššiu spotrebu tých vitamínov, minerálov, vtedy ich doplňať treba. A rovnako to platí aj pre záťažové obdobia po psychickej stránke. Takže keď sa zdravo stravujeme, dodržiavame všetko, čo je žiaľ veľmi náročné, dalo by sa povedať, že tie výživové doplnky nebudeme bežne potrebovať, iba keď ochorieme napríklad, alebo keď máme extrémny stres, ale žiaľ doba je taká, že veľa ľudí, a to vidím v ambulancii, používa fast foody, naozaj priemyselne spracované potraviny, nedbajú na to, aby mali dostatok ovocia a zeleniny a také ľudia naozaj potrebujú potom výživové doplnky, aby doplňali tie vitamíny a minerály. Keď je obdobie chorobnosti, tak mnoho ľudí pri tých prvých príznakoch ochorenia siahne po vitamíne C, to je taká stálica, je to jednak výborný antioxidant, zároveň pomáha tvoriť aj kolagén v tele, má protizápalové účinky. Aký máte vy pohľad, akú máte vy skúsenosť s vitamínom C? Je dôležité doplňať ho každodenne, alebo naozaj stačí v tých exponovaných obdobiach, keď je chorobnosť zvýšená? Treba naozaj k tomu pristúpiť dlhodobo a pravidelne, to znamená, že to vitamín C dopriať telu pravidelne, aby fungovalo tak, ako má. Ja hovorím, že vitamín C je ako taký švajčiarsky nožík, má mnohoraké použitie. Okrem toho, čo ste spomínali, že známe, že výborne vplýva na správne fungovanie imunity, chráni ľudí pred tým oxidačným stresom, pred ich poškodením. Takisto napomáha vstrebávaniu železa, čo je hlavne u mladých menšujúcich žien veľmi, veľmi dôležité. Tak má aj také menej známe účinky, a to priaznivý účinok na fungovanie kostí, klubov, chrupaviek, ďasien, zubov a tiež nervového a psychického systému. Takže ten vitamín C je ako keby všade. A nestačí asi len ho doplňať z tej pestrej stravy, ale je dobre siahnuť po ňom aj vo forme nejakého výživového doplnku alebo tabletky. Závisí to naozaj od veku, aj od toho, či má človek chronické ochorenia. Určite, ak trpí niečím takýmto dlhodobým, tak je dobre doplňať ho. A keď už telo je choré a potrebuje teda trošku viac opatery a najmä potrebuje sa vymaniť z tej choroby a preklenúť to obdobie, keď sa necíti človek dobre, tak sa zvykne užívať vyššia dávka vitamínu C a aj teraz už je na trhu taký jeden výborný produkt, vidíte ho tuto aj za mnou, je to vitamín C, Celascon Immunita Trio 1000, to je naozaj taká vyššia dávka, ale už dnes poznáme aj také výživové doplnky, ktoré majú postupné uvoľňovanie, pretože od C-čku sa vie, že sa nedokáže zdržať dlhšie v tele, pretože je viazaný najmä na tekutinu.
takže sa nevstrebáva do organizmu celý. Aké sú výhody postupného uvoľňovania a pre koho je práve takýto celasklon tisícka určený? Tak vyplýva to vlastne z toho metabolizmu vitamínu C. Ľudské telo si nedokáže vytvárať vitamín C, takže ho musí príjmať stravou. Ak ho príjmeme v vysoké dávke, tak telo si ho nedokáže odložiť na horšie časy, ale jednoducho ho vylúči močom. Preto by bolo ideálne, v ideálnom svete, keby ste príjmali vitamín C povedzme 3-krát denne. A to nie je reálne, aby naozaj človek neustále myslel na to a príjmal 3-krát denne vitamín C. A preto je dobré dať si niečo, čo má postupné uvoľňovanie. Uvoľňuje sa ako keby v 3 fázach. Prvá je rýchla, druhá je taká stredná v priebehu hodiny a tá tretia je uvoľňovanie v priebehu niekoľkých hodín. A tak má telo k dispozícii oveľa dlhšie obdobie ten vitamín C. Vie ho pekne absorbovať, strebať a použiť tam, kde ho potrebuje. Vy si tiež doplňate nejakými vitamínmi alebo výživovými doplnkami vitamíny a minerály, alebo aký je váš pohľad na... Potrebovala som niekoľko rokov, aby som toto vyladila. Aj som si kontrolovala hladinu vitamínov v krvi, aby som to zistila, ale napríklad hladina vitamínu C nie je ľahké skontrolovať, pretože je to také prchavé. Keď si ho skontrolujem hodinu po užití, tak bude iná, ako keď som 2 dní žiadny vitamín C nedala. Ale doplňam hlavne cez vitamín D, ten naozaj potrebujeme všetci v týchto zemepisných šírkach. Vy sa často vo svojej praxi stretávate práve s chorými pacientmi, ktorí vás vyhľadávajú, aby ste im pomohli. Musíte mať preto, predpokladám, veľmi dobrú imunitu, pretože s tými vírusmi sa stretávate dennodenne. Akými ešte ďalšími spôsobmi, okrem týchto stretnutí, si vyľaďujete vy ten váš imunitný systém, čo robíte napríklad z tých 4 pilierov každodenne? Ja naozaj žijem to, čo odporúčam. A tým, že ja mám ambuláciu na vidieku, tak tí ľudia, moji pacienti aj vidia, ako žijem. To znamená, že vidia ma hýbať sa na čerstvom vzduchu, vidia ma utužovať v jazere. Jednoducho nedá sa to skryť, že by som žila inak, alebo napríklad fajčila, to by si všimli. Ale naozaj stalo ma nejaké obdobie, kým som prešla aj tými chorobami v ambulancii, lebo aj tým sa buduje imunita, nie tým, že úplne si vytvoríme múr a nebudeme prichádzať do kontaktu s nikým chorým, naozaj tú imunitu je možné aj trénovať, ale roku som prišla na to, že je naozaj veľmi, veľmi dôležité táto všedná pohoda a staranie sa o seba, ešte asi bude reč. Vyzeráte fantasticky, takže ja vám verím, že všetko to, čo robíte, skutočne robíte a určite je výhodou aj byť takou lekárkou na vidieku, pretože viete tú komunitu inšpirovať k tomu, aby vás nasledovali v tom zdravom životnom štýle. Ďakujem pekne za poklonu a naozaj dúfam, že príklady priťahujú. Verím tomu, ďakujem veľmi pekne a nahodili ste nám peknú ľudičku, pretože s Patriciou Hiršnerovou, ktorá je zakladateľkou organizácie Pracujúce mamy, sa budeme práve rozprávať o tom, ako si nastaviť ten životný štýl matky tak, aby stíhala nielen rodinu, domácnosť, prácu, ale hlavne aj seba, aby si vytvorila priestor pre seba, pretože možno ste tým mnohé prešli, keď sa žena vracia naspäť do práce po materskej alebo rodičovskej dovolenke, tak je to nesmierne stresujúce obdobie, pretože u nás na Slovensku je to tak, že žena môže byť doma s deťmi až do 3 rokov, kým nastupujú do škôlky. A keď žena má povedzme 2 deti po sebe alebo ešte nejakú inú reťazovú materskú, kde sú povedzme 3 deti v rodine, tak sa mnohokrát vracia do práce, niekedy aj po 9 rokoch. Teraz, keď si to predstavíme, že to je 1 celá dekáda, tak tam ten stres určite nastupuje, pretože už po tých 9 alebo povedzme 6 rokoch sa veľa vecí v práci zmenilo, aj ten kurz možno nie je rovnaký, kolegovia nie sú rovnakí a aj trh sa vyvíja, celé to pracovné prostredie sa vyvíja. Tak čím si takáto žena, ktorá sa vracia po tom dlhom období z rodičovskej dovolenky prechádza, ako sa to vie premietnúť do jej zdravia? Ďakujem pekne za pozvanie. Prvom že my sme boli 2 spoluzakladateľky, pretože keď Pracujúce mamy vznikli, tak ja som bola v pôrodnici s prvým dieťaťom a teda bez kolegyne by to nešlo. Určite tým, že mám príde to dieťa na svet, je to veľká zmena, či už teda po nejakej od hormónov až po celé to nastavenie toho, ako tá rodina funguje. A práve tam akoby, že čím dlhšie tá žena je doma, tak tým viac je tá predstava toho, že sa mám vrátiť do práce, jednoducho nejakým zdrojom stresu.
A toto vidíme naozaj s tými našimi klientkami, s ktorými pracujeme naprieč Slovenskom. Aj tie dáta, ktoré zbierame na Slovensku, ukazujú, že vlastne každá druhá žena sa na Slovensku nevrácia na pôvodnú pozíciu a do pôvodnej práce. To znamená, že na jednej strane riešim, keď mi končí materská, že či mi vôbec zoberú dieťa do školky v mnohých regiónoch, keď mi ho zoberú, že či nebude hneď druhý týždeň chore. A čo to vlastne znamená pre ten môj pracovný život. Takže je to obrovský zdroj, akoby, je tu nejaká taká gula, ktorá vidíme, že sa približuje s tým príchodom, s tou víziou tých tretích narodení toho dieťaťa. A tu presne vidíme obrovský rozdiel medzi ženami, ktoré sa na to proste pozerajú, že fúha, že čaká ma to a vlastne ma ten strach paralizuje. Že tak budem čakať a vlastne na poslednú chvíľu to budem riešiť a uvidíme, čo bude. A tie ženy, ktoré sa strategicky na ten návrat do práce pripravia. Pretože naozaj, tak ako sme hovorili, zmeny sú obrovské a môže to byť dobrá správa. Ja som na tej materskej sa naučila toľko vecí, ten trh práce sa radikálne zmenil a môžeme si to nastaviť tak, že to bude vyhovať obidvom stranám, len to musíme riešiť skôr, lebo čím skôr, tým lepšie. To je ten dobrý mindset, keď má žena, ale veľakrát potom prídu do toho tie premenné, ktoré sme tiež spomínali, je tam nejaká chorobnosť detí, prichádza tam potom možno očerka taká dlhodobejšia, takže to sú všetko také výzvy, ktoré môžu trošku znepríjemniť ten návrat do práce. S čím sa vy v praxi najčastejšie stretávate? Čo sú také najväčšie výzvy, ktoré ženy čakajú po tom návrate? Obrovským presným faktorom je tá chorobnosť tých detí, ktorá sekundárne proste ovplyvňuje aj nás. A tu presne vidíme to, že tí mami, ktoré sa vracajú do práce, potrebujú flexibilnú pracovnú či už dobu, alebo miesto, jednoducho rôzne formy flexibility, ktoré ale na Slovensku zatiaľ nie sú zvykom. Že už to pomaličky prichádza, ale to, čo sa nám ukazuje, je, že áno, môže sa mi stať, že večer vyzerá, že všetko bude v poriadku a ráno vstanem a zistím, že dieťa mi do školky nezoberú, má teploty. A toto je niečo, čo opäť stále tam prizvukujeme to, že keď sa na tieto scenáre pripravíme vopred, že sa nebudeme báť tieto scenáre otvoriť s tými aj zamestnávateľmi, a to už je presne o tom, že ako, tak sa potom môžeme sa veľmi vyhnúť stresu, lebo je rozdiel, keď viem, že s mojim dieťaťom môžem zostať doma, ak mi ochorie, pretože to mám vopred pomenované, že máme to naplánované ten scenár so zamestnávateľom, ako keď teraz trpnem, že len aby mi neochorilo to dieťa, lebo vlastne ja som sa tak na tom pohovore tvárila, že ja všetko zvládnem a všetko mám vyriešené. Tak ako môžu zamestnávateľia a firmy umožniť taký plynulý presun ženy z materskej, z rodičovskej do práce? Čo všetko môžu urobiť aj tí HRisti pre tie ženy, aby vedeli plánovať tie scenáre a aby vedeli nájsť spôsob, ako umožniť tej žene, aby bola výkonná, ale zároveň, aby mohla zastať aj tú svoju materskú rolu. Ale tam naozaj mnohé tie ženy jednoducho do tej práce chcú ísť. Či už kvôli finančným dôvodom, ale taktiež aj proste, že tá potreba socializácie je tam stále väčšia a väčšia. A práve ten bod, veľmi je dôležité, že kedy sa vlastne tá diskusia začne otvárať, pretože mnohé ženy presne to nechávajú na poslednú chvíľu, že naozaj 6 týždňov pred koncom materskej rodičovskej sa ozvú, že halo, tu som, nájdete mi pozíciu a ideálne takú, aby som stíhala po dieťa do školky ísť, čo je dosť nešťastná pozícia. Alebo, a toto hovoríme aj mnohým firmám, že pozrite sa, čím skôr to s nimi otvoríte, tým lepšie, lebo vám sa môže stať, že napríklad záleží od typu práce, ale optimálne taký ten zlatý štandard je pol roka, že ak vy máte tabuľku žien, ktoré sa vám o pol roka majú vrátiť, pretože mu končí rodičák, a vy sa im ozvete proaktívne, že pozrite sa, vidíme, že už vám končí ten rodičák, poďme sa rozprávať, tak vy jednak môžete zistiť, že tá žena sa kam nevracia, alebo môžete zistiť, že sa kam chce vrátiť, ale potrebuje inú pozíciu, prosím flexibilnejšiu a tak ďalej. A že môžete vlastne zistiť, že aha, vlastne ja teraz o chvíľku budem otvárať novú pozíciu, kde ona perfektne sadne. Takže kopec času, nervov, stresu a vlastne v konečnom dôsledku lepšie a mentálne zdravie na všetkých stranách, ak sa to rieši optimálne toho pol roka vopred. Na to musí myslieť ale zamestnávateľ, hlavne HRisti a samozrejme aj žena by mala vstúpiť do toho dialógu, aby si nastavili tie podmienky. Určite áno, ale naozaj presne keď sme sa rozprávali o tom zdraví, tak jednoducho to sa nedá naplánovať. Hej? A teraz je veľký rozdiel, ako som spomínala, či ja prídem na ten pohovor po tých rokoch na materskej a proste kývnem na všetko, že áno, spravím,
a vlastne zrazu mi ochorie to dieťa a ja prestanem zdvíhať telefón, jednoducho mu poviem, že viete, že prepáčte, ja to mám ochorie dieťa. A je rozdiel povedať, že chcem pre vás pracovať, toto sú moje silné stránky, ktoré vy potrebujete evidentne na tejto pozícii. Poďme sa teraz rozprávať, čo bude, keď vy budete potrebovať moje nadčasy a ja budem potrebovať zostať s chorým dieťaťom doma. Že čím skôr sa to otvorí, tým lepšie. Áno, takže dôležité je hľadať tie kompromisy a určite sa to dá, keď sa veci pomenujú, zadefinujú a keď sa to ideálne spraví na začiatku toho celého procesu. A vy o tom hovoríte, že žena veľakrát musí zastať úlohu matky, musí ale zároveň byť aj fungujúcou zamestnankyňou alebo fungujúcou pracovnou silou. A veľakrát sa stane to, že sa dostane do takého blúdneho kruhu, pretože všetko toto zabezpečuje a pri tom všetkom nemá čas vôbec na seba a na svoje zdravie. Ako vediete ženy, aby si našli čas nielen na seba, ale aby samu seba dali na to, povedzme, prvé alebo minimálne to druhé miesto, pretože každý vieme, že keď nie je zdravá žena, matka, tak aj tá rodina stráda. Áno, ono to notoricky známe klišé, že ak som v lietadle, tak si najprv dám masku sebe a potom druhým. Je to krásne, ale častokrát na to zabudáme, pretože je niekedy pre nás ľahšie zotrvať v tom kolese, ktoré sa hýbe, než sa zastaviť. A tu teda má nároveň povedať, že nám sa ukazuje, sú tam vlastne dva faktory. Prvý je, že či si viem vyjednať akoby dobre a flexibilné podmienky ako mama, keď sa vracia. To je presne to, čo riešime, aby tie ženy boli spokojné v práci, aj keď sú mami. A potom tá druhá časť je, že plánujem si čas nie na úrovni dňa, ale na úrovni týždňa. To znamená, že ja v mojom kalendári, áno, jasné, že môžem si dať vitamín C ráno, keď sa chystám do školky, ale ak potrebujem nejakú dlhodobú starostlivosť o moje fyzické aj mentálne zdravie, čo sú spojené nádoby, tak sa na to pozerám, že kedy v tento týždeň si pôjdem do fitka, kedy tento týždeň si proste dám niečo, čo mi pomôže udržať to mentálne zdravie. Tým pádom je to oveľa realistickejšie, ako keď si dám na zoznam, že dnes chcem ísť ešte chcem večer dať deti spať a ešte si zacvičím. No nezacvičím, ale respektíve moja poklona všetky, ktorí to zvládnu. Na všetkým, ktoré cvičia o 10. večer, potom sú plné dopamínu a nevedia zaspať do 3. ráno, lebo aj to sa môže stať. A aký vy máte názor na výživové doplnky a rôzne vitamíny, pretože ako povedala pani doktorka, tak my to veľakrát chceme pretlačiť my ženy. Tvárime sa, že sme super hrdinky, zabezpečujeme teraz tie choré deti, domácnosť, ešte sa staráme veľakrát aj o chorého manžela a akoby tú našu chorobu sa snažíme poraziť tým, že sa nadopujeme nielen liekmi, ale aj nejakými výživovými doplnkami a vitamínmi. Ako to máte vy? Máte ich vo svojej každodennej rutine, alebo skôr po nich siahate, keď ste v takom exponovanejšom období? Ja sa priznám, že vidím veľmi, to je to, prečo hovorím, že to fyzické a mentálne zdravie sú spojené nádoby, lebo keď mám priestor na to moje mentálne zdravie, na psychohygienu, tak zrazu sa mi lepšie cvičí, som oveľa poctivejšia v tých napríklad výživových doplnkoch, že si to viacej dám. A keď proste mám zlý deň, jednoducho je ťažké, deti sú choré, tak paradoxne vtedy akoby robím zle a neužívam vitamíny. Hej, že vlastne toto presne vidím, aké je dôležité si to nastaviť, to plánovanie a to, že nezabúdať na to, stále hovorím o tej maske, že áno, aj tie vitamíny sú súčasť tej rutiny, a ideálne si nastavím tie podmienky tak, že keď viem, že napríklad, typický príklad, že ak mám ráno stres z toho, že teraz chystám raňajky pre všetkých, tak prichystám si tie raňajky ešte večer, všetko si nachystám ako snehulienka, hej, a potom chladničky? Akože suché veci na stôl, alebo do chladničky a už si tie moje vitamíny, ja si to nastavím k tej mojej mise k cereáliám, si to už proste lebo niekedy aj tie 3 sekundy, kedy si to vytlačíte z tej palety, tak to proste nemáte, hej, tie 3 sekundy, čiže takto dopredu na tým myslieť. A toto je podľa mňa niečo, my máme tú schopnosť myslieť dopredu a strategicky, takéto strategické pri deťoch, ale vieme to využiť pri sebe, že keď už teda deťom chystám to oblečenie večer a deťom chystám na nejaký, tak vychystám aj sebe a vychystám aj sebe tie vitamíny alebo nejaké to oblečenie, čiže dá sa to a je to o tom, že ako sa pozrieť na to plánovanie aj času.
Ja vás obdivujem, nielen za tento time management, pretože pozeráte sa na matku 3 malých detí, ale najmä za tú systematickú prípravu, pretože toto je niečo, čo je podľa mňa veľmi obdivuhodné, že večer si nachystať veci, aby ste ráno mali čas už potom na tie operatívne záležitosti. Veľa horkosti a kríku muselo tomu nasledovať. Tak to je súčasť toho rodičovstva, takže to je úplne v poriadku, zase nikto nevidí za dvere, takže tak, ako si to tá mama zariadi, tak takto fičí a to je fajn. A ktoré vitamíny patria medzi vaše obľúbené a ako sa naopak potom regenerujete po ťažkom pracovnom dni alebo už po tej chorobe, ktorá môže prísť kedykoľvek v roku? Ja určite som v tomto ešte mám veľa, čo sa musím vzdelávať, ale pre mňa to klasické, že C, D a B, to je niečo také, čo mám proste väčšinou doma. A to si hodím tým cereáliám ráno a snažím sa... Do nich ideálne. Viete čo? Veľká vec. Ste šetrili čas. Áno, a to sú presne tie hejky, ktoré prichádzajú, že ak to viem mať v nejakej forme, či rozpustnej, alebo tak, že si to dám, tak aj to je možné, ale viem, že teda aj to nie je dobre veľmi, ak som počula správne, len brať tie šumáky, pretože to ničí dlhodobo. Mne sa to tam nezdá, niečo nie? Môžete reagovať, nech sa páči. Poznáme tú kombináciu, pretože vitamín C a D sú rozpustné vo vode, tie môžete spolu, ale vitamín D je rozpustný v tukoch, takže to je lepší, áno, radšej. Ďakujeme za upresnenie. No a dostaňme sa ešte k tej regenerácii, že ako dokáže žena najlepšie regenerovať, čo najlepšie funguje vám, buď po chorobe, alebo po nejakom náročnom pracovnom dni. Tak ono tu bolo spomínané, že strava, spánok, to sú také krásne vízie mami, ktoré má choré deti doma, že ide sa vyspať možno o týždeň. Určite pre mňa napríklad, možno sa to nezdá, nie je to očividné na začiatku, ale už napríklad aj to, že ten kvalitný spánok je, ak nebudem mať, ja neviem mať kvalitný spánok napríklad, že je neprerušovaný, keď mám choré dieťa, ale napríklad to, čo viem spraviť, je, že nemáme s manželom vôbec žiadne technológie v izbe spálni, že máme, že už aj tu vieme, ako tie digitálne, to svetlo pôsobí na kvalitu spánku, tak toto je jedna vec, ktorú tam máme. A druhá vec je, že ja napríklad na úkor spánku niekedy si večer naozaj, ja nejdem skoro spať, ale potrebujem mať taký naozaj tú psychohygienu a napríklad aj to budovanie toho vzťahu partnerského, že toto je presne tá mentálna pohoda, tá vzťahová pohoda a tá investícia do nej, častokrát musí dať teplý čaj s manželom večera porozprávať sa, je pre mňa niečo, čo mi pomôže napríklad paradoxne viac, než možno o pol hodinu viac spať. Možno pani doktorka povie inak, ale snažím sa si to nastaviť takto. Každý si asi najlepšie rozumie, že u každého funguje niečo iné. Ja myslím, že to funguje zase tak, že potom ten spánok je kvalitnejší. Bez tých technológií a potom príjemnom rozhovore alebo takom hlbokom rozhovore, kde cítite vlastne ten kontakt, prehlbovanie vzťahu. Môže byť ten spánok kvalitnejší, alebo nie je to len na tej dĺžke spánku. Jasné. Prichádza slastný spánok, keď si dáte čaj s manželom a dobre sa porozprávate. Ale ja to poznám, ja niekedy tiež radšej obetujem spánok a pozriem si Oscarov alebo nejaký dobrý film s mužom a s pukancami na gauči, takže áno, viem sa do tohto úplne vcítiť. Zdravé. Tak, ty pukance, no, je to kukurica, hej, prežijeme to. Nedávame si čipsy ani na to. Výborne, ďakujem veľmi pekne, je to veľmi inšpiratívne rozprávanie a určite by sme sa na túto tému mohli baviť ešte dlho, pretože pracujúce matky to je samostatná kategória žien a je tam veľmi veľa vrstiev a tém, ktoré by sme mohli rozoberať, ale v tejto chvíli sa už presunieme k Lenke. Ako sme Lenku predstavili, tak ty si žena mnohých tvári, si influencerka, modelka a najnovšie už aj zakladateľka veľmi peknej, modnej, odevnej značky Lorin. Ako to prosím ťa všetko stíhaš? Ako vyzerá tvoj bežný deň? Vieš si tam vpratať aj nejaký čas na relax? Krásny deň všetkým a ďakujem za pozvanie. Čo sa týka môjho dňa, je v takom trošku inakšom tempe, ako som povedala, možno, že bežný človek. Ja som presne ten dynamický typ, že mám toho veľa aj preto, lebo to chcem mať a je to niečo, čo ma poháňa vpred každý deň. Ako vyzerá môj bežný deň? No ja vstávam veľmi skoro, ja som ten ráno stále 6:30 som hore, mám radšej pomalšie ráno a potom idem veľmi vysokým tempom do neskôršie po obedia. Ranné vtáče ďalej doskáče, takže riadiš to týmto heslom. Ale ja si myslím, že tá skorá hodina, keby som vedela staneme 5:30, ale to už nedám, ale tá skorá hodina má naozaj niečo na to duševné zdravie, kedy je naozaj že ticho, nepočuť auta vonku. Je to niečo také veľmi osobné a veľmi powerful, čo vám vie dodať ten
silu na celý deň. Ale čo je pre mňa dôležité, hlavne ja naozaj veľmi striktne oddelujem to, že keď mám pracovný čas, tak vtedy sa venujem len práci. A som úplne, že naozaj, že naplno idem, nejako nevychádzam z toho a mám striktne rozdelený čas na voľno, kedy nevychádzam z toho zase. A tým, že ja mám veľmi rýchle tempo, som non-stop pod nátlakom, non-stop sa niečo nestíha, proste nie je to iné. Vždycky sa niečo pokazí, je to stále tak. Tak už keď mám to voľno, tak ja si vyberám aktivity, kde nie je žiadny stres. Že proste ja nechcem žiadne naháňanie niekde, potom radšej to zruším, lebo viem, že proste ma to dostane do takého stavu, ktorý nie je úplne nepríjemný. A hlavne určite to, čo žijem ja, nie je úplne, že celkovo zdravý životný štýl, lebo žijem vo vysokom tempe, ale som si vedomá toho tým pádom, že ho musím kompenzovať. A všetko, čo tým, že žijem na hrane, ten čas veľmi plno využívam, tak musím dávať pozor vlastne na to, že ho musím sa odmeňovať a musím ho kompenzovať. To je dôležité. Ale to je fajn, že to máš takto zadelené. To si myslím, že je tiež veľmi inšpiratívne, vedieť si zadeliť čas na pracovný a súkromný, kedy dostávajú priestor aktivity, ktoré ťa rozvíjajú, ktoré ťa harmonizujú, ktoré ti umožňujú oddychovať, pretože mne sa napríklad tieto veci veľmi prelínajú a je pre mňa ťažké rozdeliť si pracovný čas od toho osobného, súkromného. Čo robíš v tom súkromnom čase alebo v tom čase, ktorý je alokovaný práve na ten relax a na oddych? Ja si preto musím tak striktne rozdeľovať tieto dve veci, lebo ja presne mám tento istý problém, že ja v tom osobný čas by som vlastne vedela celý prepracovať nejakým spôsobom. Ani sa tak neuvedomím, ale nakoniec sa tak skončí. Takže sa snažím veľmi jednoducho tráviť, či už na káve s kamoškami, či už ideme na prechádzku, ideme lyžovať, v lete zabehať, proste také úplne tie najjednoduchšie veci. A naozaj sa snažím vyhýbať takým tým ťažším, lebo veľmi ľahko to viem zasa až ja zaviesť do tej práce nejakým spôsobom. Že naozaj tou prácou trochu žijem, tak je to veľmi jednoduché tam zájsť a to zase nie je dobré. Aj keď možno v tom momente by som to rada robila a rada by som popracovala, viem, že si to berie svoju danesku. Ale zase je pekné, že ty robíš prácu, ktorá ťa evidentne veľmi baví a naplňa. A keď je práca zároveň aj nejakým životným poslaním alebo hobby, tak veľakrát ju človek nevníma ako prácu, ktorú treba prežiť, ale je rád z toho, že tvorí a že môže byť užitočný a že robí niečo, čo ho rozvíja. Takže je zase tiež veľmi fajn, že si dokázala nájsť to, čo ťa baví a čo ťa naplňa. A ty si nedávno veľmi otvorene a pekne porozprávala príbeh aj o tom, ako si čelila sama vyhoreniu, pretože si vo veľmi vysokom tempe. Niekde som čítala, že pracuješ 10-12 hodín denne a možno niekedy aj viac, keď si to situácia vyžaduje. Ako sa u teba začal prejavovať syndrom vyhorenia, pretože on má také svoje symptómy, ktoré zdvíhajú ten varovný prst, ale možno ty si to mala inak, tak nám skús priblížiť, že čo sa dialo tebe, kedy si spozornila a potom sa budeme baviť o tom, ako si to začala riešiť. Áno, väčšinou každý podnikateľ proste nemá čas, odkedy dokedy robí. Mám 8 hodín, nepoznám podnikateľa, ktorý robí 8 hodín, to je proste nemožné. Takže robíte od nevidím do nevidím a bavíte všetko vždy a kedy proste. A veľmi zabúda sa naozaj na tú stopku. A vlastne, keď ja som robila aj kreatívu, aj som riešila poštovnícke veci, keď sa všetko nadstavuje, keď je startup, potom sú nejaké instagramové eventy, potom sú spolupráce, potom treba dobre vyzerať, ešte vlastne aj držať dietu. Aj to je práca vlastne. Udržanie diety je ten organizmus istým spôsobom pracuje, lebo robí niečo, čo možno by robil rád inak. A tiež by si rád dala možno, že 2 čokolády Milka namiesto šalátu, takže je to tiež to obmedzenie, čo je práca. A potom ja som sa dostala do takého stavu, že už som sa nevedela vyspať vôbec. Ja som šla spať, ani som dobre nespala, stále som bola unavená, non-stop som sa cítila, že som vyčerpaná. Nevedela som veľmi rýchlo reagovať v určitých situáciách, že som videla, že mi hapruje mozog, že proste zabúdam, že niektoré veci, čo poviem, nedávajú zmysel zrazu, že ma to prestalo baviť, že som vlastne spochybňovala, že či vlastne to má zmysel, čo robím a že prečo. A potom zrazu všetci, či život má vlastne zmysel. A potom je to také, že už mi nič nerobilo radosť. A
A naozaj to bolo tak, že ja som bola fyzicky tak unavená, že niekedy, keď som proste to robila za počítačom a keď mi niekto zavolal po 7, ja som už nevládala zodvihnúť ten telefón. A už keď neviete niekomu ani odpovedať, že to už je také náročné pre vás, čo je to kamoška, kamarát, hocičo, tak to už je taký nejaký problém. A vlastne ja som to veľmi rýchlo identifikovala, tým, že tieto medicínske veci ma veľmi vždy zaujímali, tak som mala dosť veci aj načítaných, takže som sa tak vedela identifikovať. A v podstate ja som hľadala pomoc, psychologičku lomeno koučku certifikovanú, s ktorou som to celé prebrala a vlastne áno, že mi to potvrdila a ona sa ma snažila takým správnym smerom naviesť, ja som musela že úplne spomaliť, takže to mi pomôclo ísť úplne že dole. Kreatívu som sa vôbec nerobila, iba vlastne taký operatíva nejaká, ktorá sa robila na to, aby fungovala firma, fungoval aj Instagram, aj všetko ostatné, čo robím, ale nič naviac som do toho nedávala a naozaj som musela spomaliť, musela som proste byť, že pri telke a pozerať len telku, lebo moje pozeranie telky je to, že ja si zapnem seriál a popri tom počítač, robím čaj, ešte telefonujem. Multitasking, hej. Takže to je akože mi úplne dobré, takže som sa učila robiť jednu vec a mať z toho radosť hlavne. A naozaj aj veľa ľudí ešte sa hanbí za to, že ide k psychiatrovi, psychologičke, pritom je to normálne, v Amerike sa tým chvália, že majú Psychiatri majú psychiatrov a psychológovia majú vlastných psychológov alebo psychiatrov. A v Amerike sa chvália s tým, že majú vlastného psychológa a psychiatra a tu je to hanba stále ešte. A je to inak, je to veľký nadštandard mať niekoho takého, musím povedať. Je to, psychológovia sú väčšinou nedostupní pre ľudí, lebo sú drahí, väčšinou toho, čo viete mať zadarmo nemáte, takže keď máte niekoho, kto vám rozoberie hlavu a upracuje myšlienky, je to veľký nadštandard a je to super. A je to veľký oddych aj lebo vy už sa neviete niekedy sám ohodnotiť. A je fajn mať niekoho, kto vás usmerní. A vlastne najdôležitejšie je potom poznať samého seba a usporiadať si tie priority, že čo vlastne je môj, ako mi to hovorila moja psychologička, čo je tvoj benzín pre život a na tom treba stavať a tomu to treba prispôsobiť. Prišli sme na to, v mojom prípade je tam tá kariéra na čas veľmi vysoko a to rozvíjať sebarozvoj. Takže OK, že si vracam, si veľmi dynamická, treba tomu prispôsobiť svoj životný štýl, tým pádom treba sa naučiť kompenzovať, lebo ak chceš takto žiť, musíš to kompenzovať, aj keď sa ti nechce kompenzovať, musíš, lebo príde čas, kedy naozaj sa stalo mne, že ja veľmi musím striktne plánovať, čo idem robiť. Keď viem, že idem 3 dní niekde cestovať, mám tam konferenciu, každý deň od rána do večera, som tam 9 hodín zavretá a musím dávať pozor, večer ešte večere spoločné, takže ďalšia socializácia, tak ja proste musím rátať s tým, že ja potom potrebujem oddych. Tiež sa zase dostávam do takých nepríjemných situácií s mojimi kamoškami, že keď mi hovoria, že Lani, že už sa trošku uvoľní, že prestan si tak všetko plánovať, že buď trošku spontánna a tak ďalej a tak ďalej. To sa všetko dá, to je všetko v poriadku, pokiaľ nežijete na hrane. Pokiaľ máte 8-hodinový pracovný čas, keď je normálna práca, nie ste tam každý deň pod tlakom, máte aj rodinu, jasné, že to je úplne všetko náročné, jasné, že to je úplne iné, ako keď sa jedná o malé deti. Keď už máte väčšie deti, je vás také uvoľnenejšie a je tam taká, je tam proste priestor na to, ísť niekde, kde musíte byť plne koncentrovaní a môžete tam ísť bez oddychu a vrátite sa ste v pohode. Lebo žijete taký harmonickejší život, kedy nevydávate maximum zo seba úplne na behu. Ale keď ja raz žijem takým životom na hrode, ja si naozaj musím všetko plánovať a mať disciplínu v tom. A teraz som napríklad spravila presne túto chybu, že som na takéto konferencii bola 3-dňovej, veľmi vyčerpávajúcej a šla som na víkend s dievčatami ešte preč. A to ma to vrátilo späť, že ma to odpálilo natoľko, že ja som 2 dní nevedela urobiť nič. Že je to tam. Áno, ako vravíš, je umenie aj naučiť sa oddychovať, aj to treba trénovať, pretože nie je to pre každého samozrejmosť. A hlavne to je to, čo je udržateľné pre to zdravie, pretože my môžeme fungovať vo vysokom tempe niekoľko týždňov, mesiacov, rokov, ale potom sa to niekde určite, či už v tom vyššom veku, alebo potom v nejakej inej komplikovanejšej životnej situácii. Takže je to veľmi fajn, že si našla spôsob, ako fungovať a že si porozumela samej seba, lebo aj naučiť sa, čo sa nám
najviac páči, čo sa nám najviac oplatí, osvedčiť, tak to je tiež veľmi náročné pochopiť to, aké sú tie naše skutočné vnútorné potreby. Ja by som s tebou trošku nesúhlasila. Ja si myslím, že téma duševného zdravia je už dnes veľmi aktuálna, našťastie už nie je tabuizovaná a áno, tá dostupnosť psychológov, psychiatrov nie je až taká vysoká, ale je skvelé, že sa o týchto témach aspoň rozprávame a už fungujú rôzne podporné skupiny alebo linky záchrany, linky dôvery, aby ľudia sa mohli zdôverovať a aby mohli sa k týmto problémom postaviť čelom. Ako si ty nastavila tie kroky, keď si sa musela naučiť oddychovať, pretože z toho vysokého tempa si zrazu padla niekde dole a možno si pociťovala aj taký nejaký pocit prehry alebo nejaký pocit apatie, frustrácie. Viem si predstaviť, že toto sa môže človeku stať, keď je niekde úplne hore a potom vlastne musí spadnúť dole, aby mal ten čas a pochopil, čo treba spraviť, aby dokázal potom v budúcnosti fungovať. Ako si sa ty popasovala s týmto celým a čo by si odporúčila ľuďom, ktorí si tiež možno prechádzajú vyhorením alebo sú blízko k tomu, čo treba spraviť, čo je taký ten úplne najzákladnejší, najprincipiálnejší plán a bod. Úplne super si to vystihla, že presne bola to taká prehra trochu a veľmi je ťažké sa znovu postaviť na nohy a vlastne byť zrazu, že v kľude doma, keď viete, že by ste mohli niečo iné urobiť, čo by bolo veľmi akože prospešné pre váš napríklad biznis. A ja som zrazu musela byť doma, zaoberala som sa tým, no dobre, tak idem začať cvičiť, tak som si zobrala trénerku. Ja som sa hýbala aj predtým veľa, hej, ale nie tak úplne systematicky, bolo to také, že som išla na jogu, pilates, a teraz je to viacej systematickejšie, mám trénerku, natávala som si strávu, vtedy to bolo tak, že som nestihala obedy väčšinou, že som jedla veľmi neskorý obed, čo už bola 5 vlastne. Takže dávam si na toto pozor, že aj keď už zjem rýchlo, tak to proste zjem, alebo aspoň čas z neho. Musela som, tie dni vlastne toho nového nastavenia boli veľmi také, že som veľmi rozmýšľala o tom, čo ako urobím tak, aby som bola šťastná, lebo bola som veľmi nervózna z toho, že som vlastne nemohla nič robiť, že som bola až taká, že nahnevaná, aj sklamaná, že bolo tam veľmi veľa pocitov, ale tá psychologička mi veľmi pomohla, musím povedať, aj moje okolie v podstate. A som sa z toho dostala, aby som povedala, že veľmi rýchlo. Ale čo sa týka toho, že ako tomu tak predísť, tak určite je prvé poznať samého seba, čo je pre mňa najviac dôležité a na tom stávať a prispôsobiť to všetkému. Správna výživa, proste kvalitná strava, určite keď žije život človek vo vysokom tempe, vitamíny, vitamín C, magnézium, omega-3 mastné kyseliny, proste non-stop. Ja si bez toho neviem predstaviť vlastne svoj deň a vy ste hovorili, že je neprirodzené, že aby človek vlastne jedol 3-krát denne vitamín C. A ten človek, ktorý musí, si na ten čas nájde. Že to som si vlastne ja musela nájsť na to čas, že to je na úkor toho vlastne, že keď chcem robiť to, čo robím a žiť v takom tempe, tak áno, normálni ľudia určite si nedajú 3-krát denne vitamín C, lebo by si mysleli, že sú divní, to si myslia aj o mne, ale ja si vlastne ten čas nájdem na tie vitamíny a výživové doplnky, že vždy tam majú ten priestor a málo kedy ich už vynechám. Že si dávam veľký pozor na to, chodím aj niekedy, keď mám také ťažšie obdobie, že testy občas extra a akože je to taká akože prehnanejšia self-care starostlivosť, ale nerobila by som to, keby by som... Proste viem, čo to vie spôsobiť. A ten pád, ja už som ho nemala až taký, ako ho majú iní, čo poznám. Naozaj ľudia môžu skončiť ležať v nemocnici a trvá to niekoľko mesiacov sa z toho pozbierať a to tempo už nemusí byť nikdy také, ako bolo. Ja mám to šťastie, že som sa vrátila do rovnakého tempa, len ho činnejšie manažujem. Alebo teda tak, že sa to dá zvládnuť, hej. A není to určite najzdravší životný štýl, ale je to štýl, kedy som ja spokojná. A asi aj vieš, keď ti začína svietiť kontrolka v hlave, že teraz je čas opäť spomaliť, že už si aj ty tak ďaleko a máš to tak prežité intenzívne, že vieš na sebe zapracovať a zase spomaliť, keď si to tá situácia vyžaduje. Áno. A vieš si nastaviť ten život tak, alebo ten denný cyklus tak, aby si vlastne stíhala aj oddychovať a aj pracovať a aby obe tieto aktivity boli pre teba absolútne efektívne. A ešte som sa jednu vec, ak môžem povedať, veľmi sa mi páčilo to s tou kyslíkovou maskou, čo si spomenula. A toto je presne to isté, že keď niekto chce byť úspešný v práci a chce niečo dosiahnuť, nejaké výsledky, tak
Ja som vlastne makala až tak, že som seba mala na poslednom mieste a som vôbec tie moje potreby nejako nevnímala, ja som ich necítila dokonca. To je akože možno až seba zaprenie. Hej. A vlastne presne to, že ako som cítila to vyhorenie, že ja som prestala mať nápady, zabudala som všetko, ja som sa stala úplne inou osobou, nefunkčnou. To je to, že ten, čo stojí za tým, kto korkuje, buď ľudí, alebo biznis, alebo deti, pokiaľ je on má problém, tak majú všetci problém a veľký. Takže treba na toto myslieť, že vlastne kto je na vrchu tej pyramídy, kto tým ľuďom akože dáva do toho, keď on má problém, je to veľký problém pre všetkých. Takže je to, treba si to zvážiť, že vlastne... Podľa mňa je zaujímavé aj to, Leni, že dnes už pocitu vyhorenia nečelia len ľudia, ktorí majú odpracovaných 20-30 rokov v nejakom korporáte, ale že čoraz viac nám stúpa počet práve mladých ľudí, ktorí majú burnout syndrom alebo sú k nemu blízko. Takže toto je tiež niečo také, kde by sme mali spozornieť, pretože nie je to určite v poriadku, keď krásna žena okolo 30-ky už pociťuje syndrom vyhorenia. A ešte by som sa rada zastavila pri tom napríklad trojfázovom užívaní nejakých výživových doplnkov. Môžeme sa aj predávkovať výživovými doplnkami alebo vitamínom C? Ako to je? Tak ako v iných situáciách je to platí, že všetkého priveľa škodí, takže treba v rozumnej miere. Tá odporúčaná dávka vitamínu C denne je v bežných situáciách 80 až 100 mg denne, ale pri tých záťažových situáciách, pri takom vysokom pracovnom tempe, je to dávka oveľa vyššia. No, ďakujem vám veľmi pekne, dámy, za to, že ste s nami zozdielali veľmi cenné odborné tipy, ale aj vaše životné príbehy. Každá z vás odprezentovala nejaký iný aspekt toho, ako by sme mali zdravo žiť, ako by sme si mali dávať pozor nielen na našu imunitu, ale aj na to duševné zdravie, pretože duševné zdravie a fyzické zdravie sú jedna spojená nádoba, nemali by sme ich nikdy oddelovať. A ja sa veľmi teším, že sme mohli v takomto inšpiratívnom prostredí vám porozprávať o tom, čo sú tie hlavné 4 piliere toho zdravého životného štýlu a samozrejme vitamíny a výživové doplnky do toho mixu patria. Ak máte nejaké otázky, tak teraz je ten priestor, aby ste sa pýtali a ja pôjdem s mikrofónom k vám, aby sme sa dobre počuli. No a ak nie, tak potom by sme sa vám poďakovali a bude tu samozrejme aj priestor na individuálne rozhovory, pretože naše hostky s nami zostávajú. Takže nech sa páči. Výborne, nikto sa nechce pýtať. Všetko bolo povedané, to je myslím si, že dobrý znak toho, že sme tému veľmi pekne pokryli. Samozrejme bude tu priestor aj na tie avizované individuálne rozhovory. Ja by som sa vám chcela veľmi pekne poďakovať za to, že ste sa rozhodli stráviť dnešné dopoludnie v našej spoločnosti. Moje meno je Babsi Jakušák. Želám vám krásny deň a teším sa na stretnutie s vami opäť niekedy na budúce. Dávajte si pozor na vaše zdravie, ale už tu máme slniečko, Oskar svieti, takže ja verím, že všetko bude mať už len lepší spát. Ďakujem ešte raz za váš čas. Želám aj vám krásny zvyšok dňa. Ďakujeme.